Ja vas zdravím, priatelia. Pri ďalšom videu, respektíve bude to séria videí, dvoch alebo troch, a ja vám skúsim porozprávať teraz o tom, čo ma udržalo pri zmysluplnej činnosti počas korona obdobia, hlavne na jar minulého roka, ale trvá to až doteraz, pretože už dlhú dobu sa venujem vyvíjaniu môjho palcového trsátka pre hru na gitare a posledné 3 roky si ich dávam tlačiť. Predtým u jednej firmy, ktorej som posielal návrhy, aby mi ich vytlačili, ale na začiatku roka som si objednal 3D tlačiareň QWERTY X Plus z Číny priamo, aby som si mohol navrhovať a tlačiť svoje trsátka sám. A k tomu potrebujem aj materiál. Ako vidíte, je to celkom zaujímavé. Tu mám rôzne ukážky filamentov, ako sa to volá. Či už z Číny, odkiaľ mi prišli hneď na začiatku prvé vzorky, alebo takéto pekné kotúče, naozaj s dobrými materiálmi od českej firmy Filamentum. A samozrejme nejaké vzorky od nich. Ešte predtým, ako sa pustíme do tých ukážok, ktoré som zaznamenal počas celého roku o rozbalení vlastne tejto tlačiarne a otlačení rôznych výrobkov, pre gitaru trsátok a rôznych pomôcok, vychytávok, tak komu sa páčia tieto videá, kliknete na odber, nezabudnete aj na ten zvonček, ktorý je tu, aby ste boli prví informovaní. No a prečo čínska tlačiareň QWERTY X Plus a prečo česká firma Filamentum? To všetko sa dozviete v nasledujúcich videách. Samozrejme aj to, ako si navrhujem a tlačím jednotlivé výrobky, ale v tomto prvom videu sa vrátime na začiatok minulého roka k rozbaleniu tlačiarne a prvým pokusom o tlač. Takže ideme na to. No a prišiel mi ďalší pekný veľký balíček. Ja si musel vyťaperiť po schodoch. Na druhé poschodie 30 kg. Je to táto pekná 3D tlačiareň z Číny. A hor sa do rozbalovania. Posledné záchrany s nejakými vecami potrebnými, ktoré je tlačí. A kotúč s filamentom 1 kg tlač, krásne červené. Otvárateľná dvierka. Vynikajúca je táto podložka. Je určená pre rôzne typy materiálov. Buď pre bežné typy PL a ABS, alebo trochu špeciálnejšie ako nylon, karbon. O rôznych materiáloch na tlač si povieme neskôr viac. Na tejto strane podložky sa tlačí PLA. Podložka sa pritom zahrie na teplotu 50 až 55 stupňov Celzia. Pri ABS je to 100 stupňov Celzia. Je trošku drsnejší ten povrch. A z druhej strany máme super hladkú podložku pre tlač nylonu alebo karbonu. Tým, že je podložka magnetická, výborne prílne a je takáto ohybná, takže vytlačený materiál sa len takto odlúpne po ohnutí. Táto tlačiareň je výborná aj v tom, že dovnútra sa doloží jeden filament z materiálu, ktorý potrebuje byť permanentne v suchu, ako je nylon. A ďalšie filamenty sa dajú pekne z vrchu. Na vrch sa dá dať takýto kryt, ktorý má tiež magnetické okraje, takže opäť pekne prílne a z boku máme magnetické dvierka z jednej a z druhej strany, takže kedykoľvek, keď potrebujeme, môžeme celú tlačiareň uzavrieť pri tlačení kvôli materiálom, ktoré potrebujú stálu vyššiu teplotu. A naopak, môžeme ju aj otvoriť celú pri materiáloch, ktoré potrebujú počas tlačenia chladiť. V tlačiarni je už prednastavený extruder s tryskou na tlač bežných materiálov, ale je výborné, že s tlačenou prišiel aj náhradný extruder, ktorý znesie oveľa vyššie teploty pre tlač nylonu. Preto som si aj túto tlačiareň objednal, pretože je už priamo na tlač nylonu prispôsobená. No, takže už ju len zapnúť do elektriny, poriadne ponastavovať a vyskúšať prvú tlač.